Toto je Togo, samojed. Podľa neuropsychológie mať doma psa zvyšuje celkovú pohodu. Mať doma samojeda však prináša ďalšie nespočetné množstvo benefitov. Sme opäť tu u vás a dnes vám Togo osobne predvedie niekoľko výhod samojeda. Zabudnite na otravné budíky. Odteraz už ráno nikdy nezaspíte. So samojedom získate ranný budíček, ako z National Geographic. Priamo vedľa postele. Ale to nie je všetko. Každý deň nový small talk o chlpoch. Tento magnet na ľudí v okruhu 1 kilometra zaručí social networking zadarmo. Zoznámite sa s každým v susedstve, aj keď nechcete. Chcete sa odpútať od materiálnych vecí? Návšteva veterinára zaručene prevetrá vašu peňaženku. Ako bonus, objavte ideálny work-life balance vďaka neskorým príchodom do práce. Tajomstvo? Ranné venčenia. Vždy vyhrá palička, namiesto vykonania potreby. Navyše bez pamlsky sa nepohne, ale za jeden piškótik vykoná všetky povely, ktoré pozná. A to naraz. Objednajte si vášho samojeda ešte dnes a získate radosť, stres management, lepší spánok a celkom nový životný štýl. Nie je to len pes. Je to balíček benefitov.